Takže mladí, milí svedomí hostia, nadišla sa taká chvíľa. Hej! Takže milí svedomí hostia, nadišla sa taká chvíľa. Musíme obdarovať mladom andelom, aby sme stihli do 11. načipovať. Ako to robí? Nevestu. Poprosím vás o 10 minút na dar za pro mladom andele, aby mieli nieco do života a musíme vybírat tam ľudí, protože přijdou čepčiť nevestu. Tak ja ako první starosta a brácha mé sestry darujú první. Počítaj mi. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Posledná dcera, viacej detí nemám. Hladmondar stác. Je to isté? A čo bolo z mojej strany, to som mojej dcere dal. A ešte do vena mi môžem podarovať 100, 200, 300, 400, 500 eur. Ďakujem.
Spadol mi otec. Spadol mi otec. Ja čo mám na pláde tu veľa? Ty
Sama 200 €.
pizza a ujo požaruje 200 euro. Thank you.
Dúková. Pozdravuje. Vestu. Thank you.
vybral 11 050 eur. Thank you.
zornička, obli koru slunečka, spátri ruku na hlavy a si ho zapáčil ten menec. Ja si mu zapáčil, na mne si ho vrátil, že vyjakul ten menec donesol a z jeho srdiečka trapenie odnesol. Ale tu pani Mára tak si povedala, že jedna svete takého parovka, to by bol na svoj vynek dala. Milá nevesto, veda si po svete chodila, ale nikému si žiadne prekážky nerobila. Ja si spravím tri prekážky, zo svojej ten tri, svoje teda na ten vlastný. Thank you.
čemu jednu myslel? Thank you.
Yeah.